Tentoraz sa postavila chodecká elita do súbojov o tituly na 20 000 metrov. Pred 10 dňami si na polovičnej vzdialenosti zlaté medaily vybojovali Burzalová a Černý. Vtedy sa preteky konali taktiež v Banskej Bystrici, ale na UMB. Tentoraz šťavničky opäť boli prívetivé k Duklákovi Dominikovi Černému, ktorý si dokráčal k ďalšiemu titulu v čase 1:24:26. Na druhého Mira Úradníka, ktorý sa vrátil do súťaži po zranení, mal náskok pol minúty. Viac ovšak zaujímali body do rankingu pre olympiádu či júnové majstrovstvá Európy v Ríme. Ten Rím, nechcem byť sebavedomý, ale myslím si, že tam by nemal byť problém s kvalifikáciou, ale môjim snom je olympiáda jednoducho. A tak musím vyjadriť svoju nespokojnosť s takýmto výkonom, nie som spokojný. Iný príbeh oproti súťaži na 10 tisícke priniesla ženská kategória. Hoci väčšinu pretekov to vyzeralo, že Hana Burzalová znova dokáže zvíťaziť, v polovici trate si vytvorila 250-metrový náskok, ale potom začala Betka Ragasová z tejto výhody v každom kole nejaké metre sťahovať. V predposlednom okruhu už išla členka Spartaka Dubnica nad váhom na čelo a zvíťazila v slovenskom rekorde do 23 rokov 1:36:44. Od seniorského rekordu ju delilo iba 5 sekúnd. Ja som ani nepomyslela na to, že by som mohla Hanku obehnúť a brala som to tak, že praje mi to, že asi vyhrá. Videla som, že tá rezerva, čo bola medzi nami, je naozaj veľká. Potom, keď som videla, že už je predo mnou len nejakých tých 70 metrov, tak som to skúsila, no a nakoniec to vyšlo, za čo som veľmi rada. Vy ste určite také veľké kamarátky, ale ty si vyhrala desiatku, tak zase hovoríš, že teraz je to aspoň jedna jedna, že ste si tak nejak vrátili, no ale určite si asi nechcela jej to pustiť. No tak kamarátky sme, jasné, my sme obidve z Dubnice, aj my sme spolu trénovali, takže to áno, ale na tej trati sme predsa superky a teším sa z toho, že má Betka titul, iba samozrejme vnímam, že mohlo to byť, ale ešte sa stretneme, porozprávame o tom a teším sa s ňou.